lebo je to taký úzkostný stav, že keď sa nám niečo prejaví, tak preto všetci mávajú, že hovoria, že stres sa im ukladá zase sem. Áno. Ale tá podĺžka je super, lebo nám vyvýši kolena, análny otvor a celkovo ten konečník je v tej rovine. 5 minút je cca na to WC, aby to bolo také optimálne. Sme numero 1 kovine hrubého čreva a tie stravovacie návyky nie sú dobré. Ideálna poloha spánku ako keby opäť, že neexistuje. Ideálne držanie tela opäť neexistuje. Ideálne sedenie opäť neexistuje. Pajonček, neviem, či si to pamätáte. Áno, to som riešil už v nejednom podcaste. Vítam vás pri sledovaní dnešnej epizódy podcastu Ranná rutina. Moje meno je Andrea a dnes tu s nami sedí fyzioterapeut Ondrej Machovič. Dobrý deň, vítam vás. Dobrý deň, ďakujem za také krásne privítanie. Nemáte za čo. Vy sa vlastne venujete prepojeniu pohybového aparátu, nervového systému a psychosomatiky, hovorím správne? Áno, sú to tie oblasti, ktorým sa najviac venujem aktuálne v poslednej dobe. Okrem výskumu, ktorý mám v rámci doktorandského štúdia, tak práve neurológia a psychosomatika sú môjmu srdcu najviac blízke. Väčšina ľudí si vlastne fyzioterapiu hneď vybaví s bolesťou chrbta. Aké ale ďalšie prepojenia tam môžu byť? Môže byť fyzioterapia vlastne prepojená nejakým spôsobom aj s trávením alebo s vnútornými orgánmi, funkciou? Určite. Tá fyzioterapia ja sa to snažím všade robiť takú trošku osvetu, že je ako keby sa rozvetvuje, ako keď si predstavíme medicínu, že každá v rámci toho medicíny má nejakú svoju oblasť a všade tam môže byť fyzioterapeut, ktorý sa na to špecializuje, čiže máme kardiologickú, neurologickú, psychosomatickú a pokojne ideme do tej oblasti toho gastra a tam je tá fyzioterapia veľmi, veľmi dôležitá. A málo sa o tom hovorí, takže sa teším, že som tu, že vám môžem k tomu niečo povedať. Super. Tak môžete nám rovno povedať, že ako také zlé držanie tela, alebo možno nejaká skolióza, lordóza, či vie nejako priamo ovplyvniť tráviace ťažkosti, či už reflux, alebo plynatosť, alebo niečo podobné. Ono je super, že ste spomenuli, že priamo a nepriamo, pretože môžeme sa na to pozrieť, že ideme do toho, že priamo máme nejaký pohyb a ten nám ovplyvňuje činnosť a funkciu toho nášho gastrosystému, ale môžeme ísť spokojne na to aj, že nepriamo, kedy máme nejakú stresovú situáciu a tá nám postupne vytvára aj chybné držanie tela a to môže spôsobovať bolesť, či už napríklad žalúdka alebo podobne. Ale potom, že znova, keď sa vrátime k tomu, že priamy nejaký ten mechanizmus môže byť, že ten stres spôsobuje bolesť brucha. Čiže ono sa dá ísť na to aj tým priamým, aj tým nepriamým. Že môžeme ísť buď, že sa tam dostaneme skrz, tak ako som býval spomínal, to zlé držanie tela alebo cez iné príčiny alebo pooperačné stavy, že tam je priama tá príčina alebo potom nepriama, že je to následok nie hneď prirodzený, prvý, ktorý nastáva, ale až potom. Mení sa nejakým spôsobom možno aj to uloženie orgánov pri nejakom zlom držaní tela, že ja neviem, automaticky si predstavím proste človeka, ktorý možno má nejakú tú lordózu a aj to brucho trošku teda viacej vypuklé, vyzerá to, že je stále nafúknutý. Mení to nejakým spôsobom aj tie vnútorné orgány, alebo to je to postavenie? Čo je dôležité povedať, že podľa mňa neexistuje, že správne a nesprávne držanie tela. Každý z nás má nejaké prirodzené, ktoré je jeho srdcu blízke a s ktorým jednoducho ten jeho vývoj je spojený. A keď sa to snažíme úplne rozbiť, tak nie vždy to dobre pôsobí a nemusí to dobre pôsobiť na ten gastrosystém. Ale áno, ak ja budem napríklad mať po operácii v oblasti brušnej alebo hrudnej a podobne, a úplne jednoduchá vec, ktorá, alebo z nášho pohľadu jednoduchá, pretože sa v tom vzdelávame, sú jazvy. A napríklad teraz, keď tú jazvu nebudeme s ňou pracovať, tak ona sa stiahne a nás to dáva do tej obrannej pozície a tým pádom stiahujeme to, ako vyzerá to naše telo, to naše držanie tela a tým pádom to ovplyvňuje áno aj ten gastrosystém, pretože brániť sa, zrazu sa ťažšie dýchá, zrazu ten stereotyp dýchania je iný a aj tá
nehovorím, že úplne pozícia orgánov, lebo oni sa prispôsobia, ale nie je to potom následne to, čo potrebuje to telo, pretože ono sa potrebuje hýbať, aby sa prekrvila tá oblasť, aby všetko správne fungovalo. Tak skôr nie až tak, že zlé držanie tela, ale aby to držanie tela neovplyvňovalo pohyb, ktorý následne môžeme robiť a vykonávať. Spomínali ste tú bránicu. Aké prepojenie je tam vlastne s bránicou, s dýchaním a možno nejakými tými stresovými faktormi? Tak už pri tom samotnom strese, keď nám začína, tak čo sa deje vám, keď ste v strese, keď musíte, že teraz narýchlo nejak uviesť podcast alebo niečo, tak zvýši sa dýchanie, začneme rýchlejšie dýchať a začne prichádzať parasympatikus, čiže niečo, že ideme bojovať, lebo naše telo úplne nevie vyhodnotiť, že toto není životohrozujúci stav, že sa tu nachádzame, ale že jednoducho je to úplne prirodzená súčasť, ktorá teraz patrí k našim životom. No lenže vtedy sa deje to, že keď nastáva úloha toho sympatika, že ideme v tom režime toho boja, tak vtedy je to, že aj to trávenie ide do útlumu a zameriava sa na to, aby sme vedeli prekysličiť hlavne celý ten systém, ale to srdce, aby vedelo lepšie fungovať. A čiže my vieme napríklad tým dýchaním ovplyvňovať aj činnosť orgánov. Sú rôzne metódy, ktoré využívame a následne používame na to, aby sme to celé ovplyvnili. Čiže vy vlastne na vašich terapiách, okrem toho, že teda nejakým spôsobom vysvetľujete ľuďom, ako správne cvičiť, aké mať postavenie tela, tak okrem toho s nimi pracujete aj čo sa týka dýchania a dýchacích cvičení. Áno, tak ako som býval spomínal, že aby som to ešte uviedol na tú pravú mieru, že ten sympatikus je práve to, čo nám hovorí, že toto je boj a toto ideme teraz vykonávať a ten parasympatikus je to, čo nám utlmuje. Čiže my využívame, to sú dva neurologické nástroje, ktoré vieme využiť aj v rámci tej samotnej terapie s tými pacientmi. Čiže oni, ak majú problém s funkciou žalúdka, tak často to býva príčina, môže byť aj tá psychosomatická. Že keď napríklad moji rodičia boli pod stresom, tak každý má nejaký prejav, ktorý sa mu prejaví. Niekomu sa potia dlane, niekoho bolí hlava a niekomu začína inak fungovať ten črevný systém a to všetko. Takže, ale ak moji rodičia tak reagovali, tak je vysoká pravdepodobnosť, že ten vzorec som od nich prebral. Čiže a my sa snažíme ako keby rozbíjať tie vzorce, preto je tam kombinácia a krásne sa to doplňa, že tá neurológia a tá psychológia sa tam prepája a vieme to použiť a vieme ľudí učiť pacientov tie dýchové cvičenia a podobné na to uvoľnenie toho systému celého. Keď sa možno stane nejaká situácia stresová, aby sa vedeli rýchlejšie uvoľniť, možno tým dýchom, sú nejaké konkrétne dýchové cvičenia, ktoré by ste im vedeli teraz takto z hlavy, alebo je to dlhodobejšia záležitosť? Ja vždy by som veľmi chcel byť ten človečik, ten profil, ktorý vám dá to riešenie, že toto budete robiť a nič iné už nie je treba. No ono je to dosť komplexná záležitosť, že to nie je jedna jediná ako keby vec, ktorú vám tam teraz vložím a nič iné nemusíte preto spraviť. A každý z nás je jedinečný. Sú nejaké postupy, ktoré sa využívajú. Sám som bol účastník, sme robili výcvik, je, že Jakobsnová progresívna relaxácia, to je také cvičenie zamerané na dýchanie a na to, že vnímame pozíciu tela a napínanie svalov a uvoľňovanie. A keď som bol počas toho kurzu, tak bolo zaujímavé sledovať, že niektorí, keď si láhli a začali uvoľňovať to telo, ako im začal ten žalúdok pracovať. Že to bolo počuť na celú miestnosť, lebo vtedy je tam ticho. Akože pre niekoho trápna situácia, ale práve, že to je úplne prirodzené, že tak to má vyzerať. Čiže môj tip je iba nájdite si čas počas toho dňa, kedy spomalíte a zameriate sa na samých seba. 10-15 minút, sadnem si oproti stene a len dýcham, nechám tie myšlienky plynúť a to celé telo zrazu dostane hit od že nemám všetky tie podnety a môžem si vnímať to telo. Čiže ja by som dal možno takúto radu, že zamerať sa na samých seba, lebo ono je to jedno s druhým prepojené. Že neexistuje podľa mňa jeden ideálny nástroj, ktorý vám teraz dám a všetci ho tu budú robiť a všetkým pomôže. Taká ideálna rada v tejto chvíli je, že nájsť si čas na seba
a tam sa zamerať, že jak dýcham, je to, že alebo že teraz si sadnem a že tak skúsim trošku sa pouvoľňovať, navnímam to telo a dám si pred všetky podnety. Možno to by som odporúčil a pohyb. Pohyb je proste kľúč. Mnohí ľudia si myslia, že správne dýchanie možno proste je také, že zhlboka sa nadýchnem a automaticky proste plecia hore, že idem to dať všetko do plúc. Ale teda ja som tiež sa mnohokrát už učila správne dýchanie aj bránicové a veľa ľudí práve vôbec nevie, ako to funguje. A že vlastne kde je tá bránica uložená a na čo treba myslieť, keď človek dýcha bránicou. Viete možno úplne v skrátkosti nám povedať, ako to funguje, to bránicové dýchanie, alebo? Jasné. Ja ho v mojej praxi až tak nevyužívam, lebo hovorím, že skôr sa zameriavam na to, aby ten pacient si dýchal prirodzene. Sú dve veci, ktoré sa najťažšie preúčajú pacienta. A prvé je dýchanie a môžete si tipnúť druhé, že ktoré sa najťažšie preúča. Aký stereotyp? Fúha, tak to ma teraz nenapadne asi. Je to spánok. Áno, jasné. Pozícia spánku. Lebo okrem teda mnohí držanie tela, lebo to asi tiež nie je také ľahké. Nie je to ľahké, ale vieme si to zvedomiť. Lenže to dýchanie sa nám veľmi ťažko zvedomuje, že keď chceme robiť vedomé dýchanie a aplikovať ho do toho dňa. A to isté aj spánok, že môžem sa nejak nadstaviť, ale teraz, že či mi to vydrží, je otázne. Čiže pre mňa áno, je dôležité trénovať si aj bránicové dýchanie, kedy veľmi, veľmi jednoduchá metóda. Položím si ruku na oblasť, pokojne aj brucha, je to taký základný, alebo nadpupok, veľmi, veľmi ľahko orientačne pre toho, kto nepozná anatómiu. A dýcham do brucha, kvázi to nazvem, že tam, aby som cítil, že sa mi ruka dvíha a dám nádych a výdych. Úplne jednoduchá nie tie metóda. plecia, že snažiť sa držať plecia dole, ale hlavne do brucha. Tak plecia už dvíhame často počas dňa, lebo je to taký úzkostný stav, že keď sa nám niečo prejaví, tak preto všetci mávajú, že hovoria, že stres sa im ukladá zase sem, ale tak je to taká obranná reakcia, aby sme sa stiahli. Hej. Existuje niečo ako viscelárna terapia? Vedeli by ste nám niečo o tom povedať? Samozrejme, viscerálna terapia alebo všeobecne to, čomu ja viacej sa venujem, je, že vertebroviscerálna, čiže prepojenie chrbtice a orgánov, ale celkovo tá viscerálna terapia sa zameriava na to, že my ako fyzioterapeuti sa snažíme ovplyvniť činnosť orgánov alebo samotné tie orgány, aby správne fungovali. Sú rôzne techniky, ktoré sa používajú. Veľmi dôležité je povedať, že netreba im pripisovať, že teraz idem na viscerálnu terapiu a nič viac preto nepotrebujem spraviť. Čiže tu sa znova dostávame k tomu, že nie je to také jednoduché, ale ak sa viscerálna, teraz sa bavíme o manuálnej terapii, rôzne manuálne techniky od masáží a podobne, keď ich použijeme v kombinácii s cvičením a nadstavením toho životného štýlu, tak majú úžasný efekt. Ale hovorím, ako jeden jediný nástroj a teraz sa iba na to zamerať, to podľa mňa nie je správne, ale je tam často prepojenie. Ja som mal napríklad príbeh pacienta, ktorý sa dlho trápil s tým, že keď sa viac najedol, tak mal pocit, že mu prichádza infarkt. On už raz v minulosti prekonal infarkt a tým pádom ten strach bol o to znásobený. Lenže my sme potom postupne rozhovorom zistili, že tú bolesť, ktorú cíti, nie je až tak tu, alebo že skôr je v tom chrbte. No a teraz sme hľadali a som sa mu snažil vysvetliť to prepojenie, že je tam prepojenie, že keď sú bolesti brucha, tak často to býva práve tá hrudná časť chrbtice, ktorá vie vysielať ten signál, že tam je tá bolesť. Na tom sme popracovali, na tej hrudnej časti, na tom držaní tela a jemu tie bolesti zmizli a nemal problémy s tým žalúdkom. A to nie je ojedinelý prípad, že mal som viaceré aj pacientky a podobne, ktoré sa trápili s tým. Všetky ostatné, čo je veľmi dôležité, prvý je vždy lekár. Treba navštíviť lekára a sme multidisciplinárny tím, máme spolupracovať. Lekár, ak vylúči, že tam nie je niečo závažné, OK, vstupujeme my a práve takýmito technikami môžeme zisťovať a tiež pomôcť tomu pacientovi mu čo najlepšie vieme v tom procese. Keď človek nafúknutý, je teda lepšie
ísť si oddychnúť na chvíľu, alebo možno práve ten pohyb, lebo tam ste spomínali, že ste boli teda že ste skúšali tú relaxačnú techniku a všetky tá začalo škrkať v bruchu. Tak čo si myslíte, že je lepšie vlastne nejakým spôsobom sa zrelaxovať, aby sa to tam uvoľnilo, alebo práve ísť na takú tú prechádzku zdravotnú? Každý to má individuálne a tým pádom niekomu to viac vyhovuje, že zostane ležať a naozaj chvíľku dá všetky tie podnety bokom a iba sa predýcháva a snaží sa uvoľniť trošku. Ale všeobecne tie štúdie ukazujú, že ľahká prechádzka je niečo, čo je na gastrosystém úplne že úžasné. Že aj keď sa najeme, tak ísť na 15-20 minútovú prechádzku pri tom vstrebávaní aj cukru a podobne a aj správnemu spracovaniu tej potravy, tak je to niečo, čo tie najnovšie dáta ukazujú, že je dosť nevyhnutné a je to super pre to telo. A ako je to pri cvičení, ak človek chce ísť na tréning? Je to v podstate hneď po jedle vhodné ísť na ten tréning, alebo si myslíte, že je lepšie pred jedlom si radšej ísť zatrénovať? Tak ono znova záleží od typu jedla, áno, že čo si dám. Tak keď si dám nejaké ťažké jedlo, tak naozaj tie 3 hodiny, ako to telo nám to vráti. Pretože ono potrebuje tú energiu na to spracovať, to ťažké jedlo. Čím mám ľahšiu stravu, čím je pre nás ľahšie stráviteľná, tak tým skôr môžem ísť cvičiť, áno. Čiže keď viem, že teraz pôjdem o 2 hodiny cvičiť, tak si nedám burger s hranolkami a pôjdem potom cvičiť. Čiže dám si niečo ľahšie a keď tak potom si doprajem tú stravu, ktorú viem, že môžem prijať a podobne. Čiže tam by som si dával pozor na to, že aké množstvo toho jedla príjmem a kedy. Podľa mňa orientačné okno, tie 2 hodinky je také ideálne. Pred alebo po? Je lepšie jesť? Ako to komu vyhovuje. Okay. A to je podľa mňa skôr otázka na výživových poradcov v tejto chvíli, že čo je im pre nich ako keby najlepšie. To, čo ja viem, na to sa pozrieť s tými fyzio očami, že áno, vie to podľa mňa ovplyvniť ten pohybový aparát, že teraz čisto scénar, ktorý jak by povedal Slavkovský, z bufetu vyťahnem, tak je, že proste sa preje ten človek a teraz ide na ten tréning. No a teraz nie je v správnej pozícii, lebo to brucho mu to až tak neumožní a žalúdok to spracováva a následok toho je, že zdvihne nejak v inej technike práve tú záťaž a máme tam syknutie alebo niečo podobné. Čiže toto je taký môj scénar, ktorý by som tam videl ako fyzik. Čo sa týka možno nejakých tých cvikov alebo pohybov, prípadne masáží pre ľudí, ktorí majú tú plynatosť, alebo teda ich nafúkuje, alebo majú nejaké bolesti brucha. Viete im niečo poradiť? Alebo je tam niečo... Viem, že bývali také babské rady, že kolená si dajte... Ja, jasné, pritiahnuť a podobne, alebo drepy. Sú toto v podstate iba také mýty, alebo dá sa s tým pracovať? Je na tom kúsok pravdy a je na tom kúsok mýtu, akože oni tie staré babky naše, oni vedeli, čo robia, ale len to úplne nevedeli pomenovať, ale no prvú vec, čo si musíme uvedomiť, je pohyb je kľúč. Čiže ja by som možno sa hneď nezamerial na to, že idem spraviť 100 drepov a angličákov, aby som rozhýbal ten žalúdok, ale idem na prechádzku. A keď ešte si nedám slúchatka, tak je to o to lepšie, lebo vnímam aj okolie. Ale že tá prechádzka práve nám umožní to, že to môže byť prvá záchrana, nájdem si 10-15 minút, idem sa prejsť, uvoľním sa a idem týmto smerom. Stáva sa samozrejme aj, že pri manuálnej terapii alebo pri masážach sa uvoľnia tie plyny a tá plynatosť je to úplne prirodzený proces, pretože znova prichádza tam k tomu, že to telo zrelaxuje. Áno, a ešte keď sa zatlačí na nejaké body, ktoré v tej chvíli to pomôžu uvoľniť, tak to proste príde. Ja som v podstate dneska ráno videla také video, možno to bude znieť trochu bizarne, ale jednalo sa vlastne o nejakú uvoľňujúcu techniku počas jógy, kde v podstate tá žena robila stojku a popri tom vlastne zohla nohy, hej, kolena. A vlastne jej to veľmi pomohlo, hej, že s plynmi a vysvetľovala tam to, že vlastne plyny
stúpajú nahor a teda Mhm. ako, je to celkom akože zaujímavý point, že Jasné, no neviem, či sa chcem úplne púšťať do toho, že aké je zloženie plynu a podobné a že či to má stúpať alebo nemá stúpať alebo čo. V tomto ponímaní ja hovorím, že ak tam skombinujeme, že to, že sa dokážem uvoľniť a že dokážem vykonať popri tom pohyb, tak to vie prísť podľa mňa prirodzene a nemusíme asi robiť stojku. Neviem, koľko percent populácie dokáže. ja nie no. Keď mnoho z nás ani len nevie, akože že nezvládne sa zdvihnúť na hrazde alebo podobne, že svoju váhu, čiže neviem, že či úplne by toto tam, by sme zvládali stojku. Hej. A ešte tak možno pokrčiť začať nohy. jogu, keď teda sú nejaké črevné problémy. No jasné, ale hovorím, že ak mám dať jednu radu, jeden tip a nie je to hogo-fogo nafúknuté ohľadom jednej nejakej metódy, tak je to, že chôdza a relax. Spojíme to a uvoľní sa aj črievko. Takže... Keď už sme pri takejto tabu téme, môžeme s ňou pokračovať trošku aj na záchod. Dosť veľa sa na internete spomína to, že vlastne to, ako momentálne sedíme na tých našich klasických toaletách, je v podstate úplne nesprávne. A mali by sme mať nejakú tú podnožku a teda mať nohy vyššie. Čo si o tomto myslíte? Je to správne? Alebo ako by vlastne... Ako to prebieha? Prečo by tam tie nohy mali byť vlastne trošku podložené? Mne sa veľmi páči, ak gradujeme tie témy. Že my ideme, fakt to ukladáme na seba. My naozaj sa nebojíme tabu tém, pretože konec koncov sme probiotika a máme veľmi veľa pacientov, ktorí majú tráviace problémy a snažíme sa ich trošku detabuizovať. To určite. Týmto spôsobom, pretože je to prirodzené, je to normálne a vieme nejakým spôsobom týmto pomôcť, týmito radami, takže prečo nie? Kľudne. Určite, ja sa z toho teším, ja len neviem, že kam to až ešte bude siahať, kam budeme pokračovať. Už až tak nie, takže Dobre. No čo sa týka toho WC, je to naozaj v podstate opäť veľmi jednoduché, ale ten štýl života, ani neviem, že kto si povedal, že podľa mňa ľuďom sa už prestalo chcieť nejak zohýbať, tak oni nadstavili tie WC vyššie. Ale ono všeobecne, ako keby takéto zlaté pravidlo je, že skúsme mať v tých kolenách, nechoďme pod 90 stupňov, že majme aspoň tých 90 stupňov, prehneme sa ako keby do takého hríbika, ale tá podĺžka je super, lebo nám vyvýši kolena. No a čo sa v tej chvíli udeje, je, že análny otvor a celkovo ten konečník je v tej rovine, kedy je to, keď si predstavíme hadicu. Že keby mám hadicu, tak to priškripnem a teraz ju otvorím, tak tá voda prechádza správne. No a to presne sa deje, ak to telo dostanem do správnej pozície, že vyvýšim tie kolená, čiže nejakou tou podĺžkou. A neviem, či sa tu iné značky spomínajú, ale IKEA poviem. Ale ak nie, tak v určitých obchodných reťazcoch sú proste za 3 eurá také podĺžky a dá sa to úplne pekne zohnať. No a tým pádom s tým si vyvýšim kolena a idem do toho prehnutia a naozaj by som nemal vyvíjať nejaký veľký tlak, lebo to môže mať za následok, a to už je viac na gastrodoktorov, ale tam práve aj v oblasti toho žalúdka, ale aj čo sa týka hemeroidov, že tam ten tlak a zvýšenie toho prietoku krvi práve posilňuje to výdutie tej žilnatosti a podobne, čiže tam by mal ísť ten priebeh tak zľahka pomocou opäť toho dýchania. Ja rozumiem, že nie každý ide robiť teraz jogové dýchanie na vecku, ale je fajn naozaj neísť cez to, že teraz silno tam tlačím a podobne. Čiže tá pozícia, tak ako som býval spomínal a iba ju zopakujem, že tie kolená máme vyvýšené, že využijeme tú podĺžku a ideme do toho prehnutia a to by mal byť nejaký ten ideál. Čiže nie byť vo vyvýšených. Opäť môžeme byť na chvíľu, keď sme po operácii, ja neviem, totálnej endoprotézy bedrového kĺbu, tam ten pacient nemôže ísť do takej pozície, lebo mu veľmi laicky povedané vypadne to bedro, ale inak tak to je nejaká tá správna pozícia. Ale nie len vlastne to tlačenie, ale aj
to, že človek sedí fakt, že dlho na tom záchode s telefónom, mu istým spôsobom navadzuje tie hemoroidy, takže to asi tiež nie je úplne najzdravšie. Ako ja chápem, že ľudia sa možno na tom telefóne viacej vedia uvoľniť, nemyslia na to, že budem tlačiť, musím to dať zo seba von. A na tom telefóne možno prestanú nad tým rozmýšľať a automaticky sa im to uvoľní, neviem. Ale je to taká oáza pokoja, ktorá môže priniesť hemoroidy. No. Presne, ale ja vám do toho vstúpim určite, lebo to, čo nám bohužiaľ robia tie smartfóny často, je, že si nezvedomujeme proces. To je Čiže, a nie je to tak akože mimo témy, že aj jedenie. Že vidíme to teraz a od malička bohužiaľ sa to deje a mnoho ľudí na to nadáva a ja nie som rodič, čiže neviem to úplne posúdiť, ale tiež by som nedával dieťaťu ako keby tablet, keď je. Pretože už tie najnovšie dáta ukazujú, že sa im nesprávne vyvíjajú chuťové poháriky. Že tým deťom, ktorým dávajú tie tablety, aby proste ich upútali tú pozornosť a pritom jedia, tak ten vývoj aj tej ústnej dutiny aj podobne nie je taký, aký bol už predtým. Čiže zatiaľ je to iba ukázané na tých chuťových pohárikoch a ešte nemáme úplne tú generáciu, ktorá vyrastala čisto iba na tabletoch, čiže tie dáta sa zbierajú. No ale to je to isté, aj keď dobre, jedno ide dnu a nezvedomím si to, ale aj to, čo ide von a nezvedomím si to, to neznamená, že teraz musím iba nad tým premýšľať, ale nehať si tam ten čas a zrazu si uvedomím, že teraz iba čítam a som tam, ale že zrazu si uvedomím, že ale mňa pri tomto bolí žalúdok alebo niečo sa deje a zrazu viem, že to môže byť tá indikácia, že niečo je s tým mojím telom a vnímam ho. Čiže dať si na toto podľa mňa aj treba pozor, nebrať si ten telefón. Je všeobecné odporúčanie, že nejak tých 5 minút je cca na to WC, aby to bolo také optimálne. Oni vlastne tým, že sú na tom tablete pri tom jedení, si v podstate fakt, že neuvedomujú tú chuť možno. Neuvedomujú si možno ani, že koľko zjedli, či zjedli veľa, málo. Proste to ide automaticky a akože chápem tam úplne toto prepojenie a podobne. No jasne, ono to nie je len o tých chuťových pohárikoch, že naozaj, keď trošičku zabrneme do tej psychológie a premostíme to, veď aj o tom je to každý deň, ktorý prežívame, tak jednoducho aj tie chuťové poháriky, ale aj to množstvo si neuvedomíme a potom následne, áno, veď máme tu, podľa mňa vzniká pandémia obezity a podobne, že naozaj ľudia sa trápia s tou svojou hmotnosťou a s nesprávnymi stravovacími návykmi. Sme numero 1 v rakovine hrubého čreva a podobne. A teraz myslím, že sa pridal aj ochorenie pečene, myslím, že sme jednotka. Čiže tie stravovacie návyky nie sú dobré. Poďme na tom popracovať a práve toto sú tie malé kroky, ktoré si neuvedomíme, ale vedia nám zvedomiť a to isté, ak cítim, že som plný, tak som plný, že netreba tým deťom hovoriť, že musí to zjesť za každú cenu. Takže... A čo také trávenie a spánok? Čo sa týka možno aj nejakého prepojenia, že poloha spánku s tráviacimi ochoreniami, viem, že teda, že pri refluxe sa tam odporúča spať v určitých polohách, ale zároveň možno aj to jedlo, kedy ho vlastne ideálne jesť pred tým spánkom, sú rôzne odporúčania, áno, mali sme tu aj výživových poradcov, ale možno aj z nejakého takto hľadiska, že tej polohy, že ako to trávi v určitej polohe. Že k tým časom podľa mňa sú erudovanejší práve tí výživoví poradci. Ja mám iba to také zlaté pravidlo, že 2 až 3 hodiny pred spánkom nejesť, pretože ten žalúdok nám neumožní potom, my zaspíme možno, ale tá kvalita spánku nie je taká a potom samotný nervus vagus, taký nervik, ktorý nám ide cez celé telíčko, dá sa povedať, cez mozog, tak ten nám potom robí aj také krásne sny. No, takže áno. ťažké sny. Poznám. Ale tá pozícia
k tej, čo som aj vnímal, a teraz aj v roku 2023 to skúmali jedni vedci, bola štúdia, že na ktorom boku teda je lepšie spať, napríklad pri tom refluxe ukázalo sa, že ľavý bok, a aj keď si mierne vyvýšime vrchnú časť tela, čiže nie len väčšinou hlavu, pretože tam prichádza k tomu, že sa skrčí aj potom v tom trupe, ale že sa snažíme ako keby celú tú vrchnú časť tela trošku vyvýšiť a na ľavom boku. Pretože keď sme v tom ľavom boku, tak ako keby celý ten aparát má lepšiu pozíciu, aj čo sa týka gastra a podobne, ako keď sme na tom pravom. Že ten žalúdok, aj všetko to dráždenie nie je také silné na tom ľavom boku. A keď už tu máme tie polohy, okrem teda toho trávenia, aké polohy spánku sú za vás, že ideálne a aké sú úplne, že no-go? Za mňa je ideálne, a toto je veľmi dôležité, takú, v ktorej sa vám najlepšie spí. No, u mňa to nie je ideálne, ja spím teda na bruchu s rôzne skrčenými rukami. Ale otázka je, že či máte z toho nejaký následok potom ráno. Asi áno. tak to má. Asi áno, len inak neviem spať, no. Takže... No, toto je to, čo som hovoril, že spánok sa najťažšie preuča a my sa snažíme ovplyvniť ako keby, že snažiť sa všetko aspoň mimo toho spánku. A keď sa ráno aj zobudíme, že zlomený, tak nie je vždy na mieste úplne, že jak sme spali, ale že je dobre sa opýtať aj, čo sme robili, že večer predtým, alebo že podobne, že naozaj na to telo má vplyv viaceré faktory, nie len tá poloha spánku. Ja viem, že je to mnohokrát riešené, ale tie štúdie nám ukazujú, že ideálna poloha spánku ako keby opäť, že neexistuje. Ideálne držanie tela opäť neexistuje. Ideálne sedenie opäť neexistuje. Sú lepšie, horšie sedenia, ale keď budeme 2 hodiny aj vystretí sedieť, tak nás bude boleť chrbát. Že sme není na to zvyknutí. Bohužiaľ. Mňa teraz úplne takto z hlavy napadol pajonček, neviem, či si to pamätáte. Áno, to som riešil už v nejednom podcaste, vždycky vyťahnu tento magický nástroj. Mňa to úplne teraz takto napadlo, že to bolo také moje taký moja trauma z detstva, by som povedala. Mnohých, a je to úplne že zbytočné, lebo ono to robí opak. Ono to robí to, že premietneme si, že ako keby máme batoh, že ono to ťahá túto, ale naše telo nevedome robí to, že to skracuje náspäť. Ono chce proti tomu bojovať. Ešte sa to dostalo vždycky do týchto záhybov. A v podstate, no. A ono to spravilo ešte robotu, že to viacej skracovalo a oslabovalo ten chrbát. Čiže to, čo tým chceli dosiahnuť, ani nedosiahli, ale marketingovo podľa mňa, že úžasná vec. Akože ten korzet sa využíva sa najmä po operáciách alebo podobne, kedy potrebujeme zastabilizovať ten chrbát a nevyzerá to úplne jak pajonček. Ale toto, no, tu je ukážka toho, že marketing a niečo, čo sa nám zdá, že pekne vyzerá, tak nemusí byť najlepšie riešenie. A z týchto mojich traum z detstva ma ešte teda takto napadol. Možno to mnohí ľudia nepoznajú, možno je to nejaká regionálna vec, ale teda u nás sa vždy teda v nedeľu po tučnom obede riešil čemer. To bola taká, zišla sa celá rodina, všetci sa najedli, bolo im všetkým zle, merali si tlak a popri tom si jeden druhému masírovali čemer. Poznáte teda čemer, alebo viete, o čom hovorím? A je to niečo, čo reálne sa dá vymasírovať, alebo je to celé iba nejaký mýtus? Mnohí ľudia čemerovica, čemer a neviem, rôzne pomenovania, podľa mňa sa záleží región od regiónu. Je to úžasná vec, lebo ja som si normálne pri tejto vašej otázke spomenul na moje detstvo v tomto ponímaní a pamätám si, že keď mi bolo ťažko, tak jak sa to súrovo snažilo rozmasírovať. Ja to doteraz robím, takže povedzte mi, či je to zbytočné sa týrať. Keď sa nad tým, že veľmi zamyslím, tak nerad by som to dal úplne do kategórie mýtusu. Pretože keď sa na to pozrieme ako na masáž, keby si veľmi od toho odstúpim, tak masáž je super, že dokáže uvoľniť aj keď máme nejak, že nie je tvrdá masáž, ale práve masáž častokrát aj v oblasti práve toho žalúdku. Je výskum, že keď vás niečo bolí a ja vám položím na 15 minút iba tam ruku, tak sa vám to zlepší.
Takže je podľa mňa, že lepší variant jemne masírovať tú oblasť toho brucha, než rozotierať. To sú trigger pointy, ktoré sú tam a ktoré, ako keby to, že tam na nich budeme tlačiť, tak nemyslím si, že tu je úplne nejaká reflexná odpoveď na to, že nám bude lepšie. Alebo ešte do toho vstúpim, že možno, že ten psychologický faktor, že túto vyvolám takú bolesť, že zrazu žalúdok necítim. Akurát som išla povedať, že z nejakého dôvodu mi bývalo lepšie potom, ale asi to bolo preto, že som bola viacej fixovaná na to, že au. Tak ono aj placebo má svoj efekt. Takže keď nám povedia, že toto ti zaručené pomôže, máme 8 rokov, nevieme úplne ešte ten svoj názor nejak formovať v tomto ponímaní, sme za tých rodičov, takže OK, keď mi oco povedal, že mi to pomôže, tak mi to pomôže. A ešte keď to bolí, tak čo bolí, to pomáha, to je tiež taká schéma, takže sa to znásobí a je nám lepšie, no. Čiže myslíte, že takéto akupresúrne, až by som povedala, že body s prepojením s nejakým orgánom sú hlúposť, alebo... A hlúposť je podľa mňa, že silné tvrdenie. Ako keby... Áno, som vedec, snažím sa vyjadrovať ako keby v tom, ale ja som vždycky taký, ak to niekomu pomáha a neubližuje tým, tak nech to robí. Podľa mňa je o mnoho lepšie ako keby nejaké takéto tlačenie na body, ktoré, ako ja to vo svojej praxi nepoužívam, ani ja sám to neabsolvujem, ale myslím si, že je to menšie riziko ublíženia ako rôzni ľudoví naprávači alebo podobne niečo, čiže ak by som si mal vybrať tú kategóriu, čoho sa trošku menej bojím, tak sú to títo, čo tlačia na rôzne body. Aj keď to vie byť tiež nepríjemné, že tiež som to raz zažil, asi keď som mal 15-16, som takéhoto pána navštívil a bolo to ako zážitok na celý život. A čo sa týka tých masáží, na možno nejakým spôsobom uvoľnenie toho trávenia, alebo teda bolesti brucha, nafúkovania, sú tam nejaké masážne techniky, ktoré by ste vedeli takto odporučiť, alebo zase teda je to skôr individuálne? Ako ku každej podľa mňa otázke sa vieme vyjadriť, že je to individuálne, pretože 99 ľuďom to pomôže a toho z toho to pomaly zničí, takže každý z nás má nejak ináč ten prach bolesti, preto treba, keď sa my ako fyzio učíme rôzne techniky a tak sa ich učíme postupne a učíme sa ich tak, aby sme nadväzovali, že máme level 1, level 2, level 3, povedzme, že si to rozdelíme a vieme, že to tkanivo zvláda level 1, vieme ísť na level 2 a podobne. Čiže v tejto chvíli ak mám dať odpoveď, tak ak vám masáže všeobecne robia dobre, tak nejakú ľahšiu masáž, ako keby s tým, že teraz nejdem, že najedol som sa, aj to nie je vhodné. Napríklad to je kontraindikácia masáže, že sa najem tesne pred masážou nejak ťažko, pretože to vie tiež s telom. To som zažil, keď som bol v prvom ročníku bakalára, tak som hneď išiel masírovať a mali sme tam nejakého pána, ktorý ešte len prišiel na začiatku, naozaj žiadna nejaká, že ťažká technika a jemu zostalo tak zle, že musel ísť okamžite na WC. No. Čiže nejesť pred masážou. Masáž môžeme chápať tiež ako športový výkon, pretože dochádza k prekrveniu toho tela. Tak na toto si treba dať pozor a ak potrebujeme na nejaké uvoľnenie, či už plynatosti a podobne, tak skôr také jemnejšie techniky. A potom skôr opäť sa zamerať na tú chôdzu a na cvičenie, ak sa bavíme už o tom prepojení s chrbticou, tak znova už to dávať do toho, len na to treba, aby ten fyzio sa trošku v tom vedel orientovať a znova spolupráca, celý tím, lekári, psychológovia, fyzio, logopédi, všetci možní. Ja som myslela možno skôr tak, že keď sa človek preže, či sám seba vie nejakým spôsobom si pomasírovať brucho nejakým ktorým smerom, alebo či na tom záleží, alebo... Podľa mňa to, čo by mohol spraviť, je tá prechádzka, že to by mu viac pomohlo, než tá masáž. Ja viem, že by sme chceli asi takú že techniku, že vtedy sa nám nechce ísť ani prejsť, ani nič, ale asi skôr tá prechádzka by vedela lepšie pomôcť a uvoľniť to napätie, než by som tam masíroval brúško. Takže asi toto by som tam skôr hľadal ako odpoveď. A čo sa týka vlastne toho pohybu a trávenia, sú tam nejaké zaujímavé fakty alebo výskumy, ktoré by ste mohli nám o nich povedať? No jeden mám taký veľmi zaujímavý, takú štúdiu, ktorú som si našiel a je, že robili
porovnávanie dvoch vzoriek pacientov, ktorí mali ísť na kolonoskopiu. No a teraz tá prvá vzorka boli pacienti, ktorým naordinovali okrem toho očistného rituálu, ktorý musia prejsť tí pacienti pred kolonoskopiou, aj 10 000 krokov denne. Čiže museli tam mať chôdzu, ten pohyb. No a versus bola druhá vzorka pacientov, ktorí tento pohyb nemali. Takže, no a teraz, čo je veľmi zaujímavé, tak tie výsledky boli signifikantné, a to v tom, že tí pacienti, ktorí tam mali ten pohyb, ktorí mali tú chôdzu, tak mali vykonané lepšie to prečistenie tých čriev a celého toho aparátu a následne aj tá kolonoskopia sa im robila ľahšie, celý ten výkon. Čiže sa ukázalo, že ak tam pridáme ten pohyb, tak pre to gastrovyšetrenie to má benefit. Čiže aj takéto zaujímavé štúdie sa robia, že ktoré si povieme, že áno, je to také logické, že keď tu hovoríme o tom, že ten pohyb tomu pomáha, ale že na to reálne spravia tí veci aj tú štúdiu a potvrdia to, takže máme aj takéto zaujímavosti. Čiže v podstate najväčšia pointa dnešného podcastu pohyb je veľmi dôležitý, ten správny pohyb. A myslím si, že to je asi na dnes všetko. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste nám ukázali možno aj z trošku iného uhla, čo môže ovplyvňovať trávenie, a teda ten pohybový aparát a nervový systém a psychosomatika. No a to je asi všetko. Ja vám ďakujem za pozvanie, bolo mi cťou. Som rád, že som tu mohol ukázať, že tá fyzioterapia nie sú len masáže, nie je len bolesť chrbta, ale ovplyvňuje mnohé tie roviny každý deň. A užil som si to tu, ďakujem. Ďakujem aj my. No a my sa s vami na dnes lúčime. Ak sa vám táto epizóda páčila, tak ju nezabudnite zdieľať, dať páči sa mi to, alebo nám zanechať komentár, ktorá téma by vás na budúce zaujímala. Ďakujem a dovidenia na budúce.